Vítam všetkých poslucháčov podcastu Mama a ja. Dnes by som veľmi rada privítala v našom štúdiu pani riaditeľku zdravotnej politiky Všeobecnej zdravotnej poisťovne, doktorku farmácie Alicu Súkupovú. Vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A ja sa celkom teším, pretože sa budeme rozprávať na takú hlavne ženskú tému, preventívnu tému, obidve sú mi také blízke. A asi sa budem snažiť nechať rozprávať hlavne vás, aké sú možno, že nejaké novinky alebo nazvime to vychytávky Všeobecnej zdravotnej poisťovne v rámci preventívnych prehliadok, vyšetrení a možno, že potom tak hlbšie zabrdneme aj do nejakých vyslovene onkoscreeningových vyšetrení, prípadne ďalších benefitov, ktoré či už po novom, alebo aj po takom staronovom poskytuje Všeobecná zdravotná poisťovňa. Tak možno mi povedzte, že ako vnímate vy to ženské zdravie, prečo je ako keby také, no nechcem povedať, že dôležitejšie ako to ostatné, ale čím je možno také špecifické alebo pestrejšie, alebo prečo sa chceme práve o ženskom zdraví dnes rozprávať? No ja si myslím, že to ženské zdravie si priam vyžaduje špecifickú pozornosť. V minulom období sa až tak nebral zreteľ na biologické rozdiely medzi mužom a ženou. Našťastie v súčasnej dobe je to už inak. Hlavne v oblasti vlastne vedy a výskumu bol za štandard braný mužský organizmus ako taký a my ženy sme boli brané ako taký malý muž. Vnímame to práve pri niektorých klinických skúšaniach liekov, kedy bolo vlastne len upravené dávkované vzhľadom na hmotnosť, ale neboli tam brané nejaké špecifika a nejaké fyziologické zmeny, ktoré u nás inak, alebo fyziologické postupy, ktoré u nás inak fungujú ako u mužov. Takže som veľmi rada, že aj súčasná odborná spoločnosť a samotní lekári pristupujú už k ženám špecifickejšie a snažia sa nájsť tú najsprávnejšiu terapiu a liečbu ako takú a takisto zamerajú aj špecifickú pozornosť na prevenciu. To, že anatomické rozdiely medzi mužom a ženou sú zrejmé, a sú rozdiely aj tie fyziologické a tým pádom sme aj inak náchylní k rôznym ochoreniam. Ja by som možno vybrala taký ten náš ženský hormón, estrogén, ktorý ako príklad, ktorý nás pomáha chrániť pred viacerými faktormi a jedným z nich je aj vlastne ako keby také chránenie voči kardiovaskulárnym ochoreniam, ktoré je vnímané, že týmto ochorením trpia viac muži ako ženy. No nevyhrali sme, pretože hladina tohto ženského hormónu nám vekom klesá a teda po menopauze je aj vyšší výskyt kardiovaskulárnych ochorení u žien. Takisto je vyšší výskyt osteoporózy a rôznych metabolických ochorení. Kardiovaskulárny systém, čiže vysoký krvný tlak, rôzne mozgovo-cievne príhody a infarktný myokardus sú možno dobrým príznakom, ako uviesť tie rozdiely medzi mužom a ženou, pretože tie príznaky sú rozdielne. Pri mužoch sú jednoznačne, je to ostrá palčivá bolesť na hrudi, a tie ženy majú také nešpecifické príznaky ako dýchavičnosť, bolesť chrbta, únava, možno bolesti brúcha, ktoré sú často pripisované tráviacim problémom alebo celkovému tomu stresovému životnému štýlu. Takže kardiovaskulárne ochorenia u žien sú diagnostikované neskoršie a v horších štádiách. Možno aj toto je faktorom, prečo najvyššia úmrtnosť v populácii žien je práve na kardiovaskulárne ochorenia. Ale podľa štatistík nie sme na tom až tak zle, pretože sa prežívame dlhšie o 6 až 7 rokov. Aj napriek tomu. Pripisuje sa k tomu, ako keby prispieva k tomu množstvo faktorov, ale je pravdou, že vlastne ženy sú zodpovednejšie voči svojmu zdraviu a častejšie chodia na preventívne prehliadky. Takisto náš životný štýl, možno menej holdujeme takým neduhom ako požívanie alkoholu, fajčenie. Tuto majú príjm práve tí muži. A teda tam vidíme, že tá závislosť je možno skôr tej mužskej populácii. My sme však náchylnejšie na psychické ochorenia. Tie mladšie ženy vlastne častokrát majú poruchy príjmu potravy. V reprodukčnom veku sa stretávame skôr s depresiami, najmä poporodnou depresiou. Čiže 10 až 15% žien trpí poporodnou depresiou, čo je teda veľká téma.
Takisto v tom perimenopauzálnom a menopauzálnom období sme teda podráždené, menej spíme, čiže zhoršujú sa nám aj tie kognitívne funkcie. To sú tie naše hormóny. To sú tie naše hormóny a postupné ubúdanie a všetky tie fyziologické stavy, ktoré sú s tým spojené. No a vyzerá to tak, že sme nevyhrali ani v tej starobe, pretože máme vyšší výskyt demencie a Alzheimerovej chorobe. Takže myslím si, že téma duševného zdravia je jedna samostatná kapitola, ktorej je potrebné venovať o mnoho vyššiu pozornosť. A najmä u tých žien, keďže sme náchylnejšie na tieto ochorenia. Predovšetkým je potrebné povedať, že tie ženy svojim životným štýlom sú zodpovednejšie. Ako som spomínala, chodia aj častejšie na preventívne prehliadky. To je náš bonusový bod. Áno, je to náš bonusový bod a preventívne prehliadky sú aj štandardne hradené z verejného zdravotného poistenia, čiže ženy majú nárok každé 2 roky na preventívnu prehliadku u všeobecného lekára. Ak sú darkyne krvi, orgánov alebo tkaní, prípadne ak prekonali nejakú liečbu onkologickú, tak na odporúčanie lekára sa táto frekvencia skrácuje a je možné absolvovať preventívnu prehliadku každý rok u všeobecného lekára. Takisto máme raz do roka nárok na stomatologickú prehliadku, ak sú ženy tehotné, tak 2-krát do roka a mimoriadne obľúbená gynekologická prehliadka, ktorú by sme mali absolvovať každým rokom. Áno. Prevencia ide ruka v ruke so zdravým životným štýlom a naša poisťovňa podporuje množstvo aktivít spojené práve s apelom na zdravý životný štýl. Spomeniem beh pre zdravé prsia, odtatiaľ Dunaju na bicykli a tiež veľmi zaujímavé podujatie Sunsafe, ktoré je zamerané na prevenciu melanómu. Naša poisťovňa organizuje počas celého roka svoje vlastné podujatia Dni zdravia a verím, že aj tento rok sa nám podarí vypraviť náš vozeň pre zdravie, kde vlastne všetci cestujúci, nielen poisťovníci zdravotnej poisťovne majú možnosť na ceste z Bratislavy do Košíc a naspäť v našom vozni absolvovať také základné vyšetrenia, ako je zmeranie krvného tlaku, vyšetrenie cukru v krvi, hladiny cholesterolu, hladiny kyseliny močovej, alebo si môžu dať skontrolovať niektoré znamienka. Cieľom týchto akcií je skorý záchyt nejakých predispozícií a ochorení. Skorý záchyt znamená lepšie možnosti terapie, lepšiu prognozu a samotné vyliečenie. Keď sme sa pozerali v minulom období, sme robili ako keby aj taký prieskum komplexný ohľadom dôležitosti prevencie a ako vlastne prevencie vnímajú naši poistenci, tak až 90% opýtaných povedalo, že považujú preventívne prehliadky za dôležité, pričom v tomto prípade rozdiely medzi mužom a ženou neboli. Ale čo nám vyskočilo v tomto prieskume bolo, že veľa respondentov netuší, čo všetko vlastne preventívna prehliadka má zahŕňať. Takisto sme sa pýtali na nejaké bariéry, prečo naši poistenci nechodia na preventívne prehliadky. Systémovú bariéru sme tam nenašli, ale skôr sa priznali, že ide o ich lenivosť, prípadne sú tak zaneprázdnení, že nestihajú preventívne prehliadky. Ale vyskytli sa aj odpovede, že sa boja potom tých následných vyšetrení. Áno, čiže oni vlastne vedia, že je to dôležité, ale majú strach, že zistia, že už sa niečo deje. A to je to podstatné. Ak sa niečo deje, je dobré o tom vedieť čím skôr. Tak, je to tak. No, z tých našich dát práve vyzdvihujem ženy, že sú zodpovednejšie, lebo v našich dátach to vidno. Preventívne prehliadky u všeobecného lekára absolvovali častejšie ako muži. Keď sme sa pozreli aj na tie špecifickejšie preventívne prehliadky, čiže u žien u gynekologa, u muža u urologa, tak ženy v tomto štatisticky vyšli lepšie a častejšie vlastne sa tu účastnili týchto preventívnych prehliadok. To číslo však nie je až tak potešujúce. Keď sme sa pozreli na tie dáta z minulého roku, tak zo všetkých našich poistenkyň, ktoré mali nárok na túto preventívnu prehliadku, tak ich absolvovalo len 38%. Takže nie je polovica. Nie je to ani polovica a teda tá dôležitosť z toho pohľadu ďalšieho a následného zdravia je mimoriadne dôležitá. Áno. Ja by som len možno, že teraz iba tak spomenula, že mám dokonca známu, neviem, že či to Všeobecná zdravotná poisťovňa mala možnosť sledovať aj v nejakých vekových kategóriách, že či tie mladšie ženy, ktoré ešte napríklad neporodili, či chodia pravidelnejšie, lebo možno, že majú niekde jednoducho tú starostlivosť o to, že budem chcieť mať deti, aby som bola zdravá. A potom, keď si tie ženy ako keby odrodia, že
už pre nich možno, že není až také dôležité to zdravie gynekologické, že by mňa osobne zaujímalo, že či tam sú aj rozdiely v tej návštevnosti tých preventívnych prehliadok gynekologických, lebo teda mám známu, ktorá teda už po tých deťoch aj niekoľko rokov nešla na prevenciu a potom išla a mala vlastne nález myomu. Čo znamená niekedy, keď je to veľký nález, veľkú operáciu. Čiže tiež tam, keď tá žena príde skôr, tak si možno ušetrí veľkú operáciu, ktorá by možno, že mohla byť aj v nejakej iba čiastočnej lokálnej anestéze. Čiže naozaj aj pri tých možno menej škaredých diagnózach je dôležité, aby tá žena naozaj chodila pravidelne, aby sa akékoľvek z tých možných ochorení zachytilo čím skôr. Že je to také, že či z tých percent vlastne, kto vie, či tam nie sú práve aj tie staršie ženy. Určite sa pozrieme aj na tieto dáta. Momentálne nemám k dispozícii takúto presnú štruktúru, ale to tu odznelo. Ono nezáleží na veku. Je dôležité, aby tie preventívne prehliadky boli pravidelné a ten celkový zdravotný stav sa sledoval. Je však zaujímavé, že napriek tomu, že teda my ako ženy, ako som povedala, tých 38% je málo a potrebujeme práve sledovať aj túto našu gynekologickú stránku, tak o svoje ratolesti sa staráme príkladne, pretože deti mali 100% účasť na preventívnych prehliadkách a tuto je možno aj ako keby takéto vnímanie, že tá žena sa o tú svoju rodinu postará, ale väčšinou na seba nemyslí. Áno. Musíme myslieť aj na seba. Musíme myslieť aj na seba, pretože my sme niekedy a tou hybnou silou tej rodiny. Práve my posielame toho nášho manžela a partnera, aby absolvoval urologickú prehliadku a teda sami na seba nemyslíme, nenájdeme si ten čas, čiže je veľmi dôležité, aby sme túto prevenciu povyšili na našu prioritu. Áno, určite. Keď sa tak pozrieme na tú prevenciu, tak ide o taký komplex viacerých faktorov a ja som veľmi rada, že aj na Slovensku sa rozbehli niektoré procesy, najmä teda v zavedení populačného onkoscreeningu, kde teda máme svoj diel všetci zúčastnení, či teda zástupcovia ministerstva zdravotníctva, poskytovateľov zdravotnej starostlivosti, nás ako poisťovní, ale v neposlednom rade občanov, ktorí vlastne prichádzajú na tieto onkoscreeningy. Vnímame, že je to správna cesta, aj keď je ešte na čom pracovať, ale aspoň sme začali. A takisto vnímame veľmi pozitívne aj legislatívnu zmenu, ktorá platí od 1.7. A na mamografické vyšetrenie sa pozývajú už skoršie ročníky žien. Čiže predtým boli pozývané 50-tničky, dnes už sú pozývané 45-ročné ženy. Áno. A naša poisťovňa vlastne podporuje túto aktivitu a začala vlastne preplácať mamografické vyšetrenie skôr ako legislatíva kázala, a to už od apríla tohto roku. Stále však vidíme, že je nedostatočná osveta a nie každý si uvedomuje, aké je dôležité chodiť na tieto preventívne onkoscreeningy. Za nás by bolo možno vhodným riešením nejaká systémová edukácia už v školách, aby vlastne naši školáci mali tú zodpovednosť za svoje zdravie vštepenú a bola to ich súčasť zdravého životného štýlu. Takisto vnímame nejaký priestor na zlepšenie digitalizácie zdravotníctva, aby tieto onkoscreeningy boli cieľenejšie napríklad na nejaký konkrétny klinický parameter a aby títo pacienti boli cieľene pozývaní a vyhľadávaní. Za Všeobecnú zdravotnú poisťovňu sa snažíme aj v tomto trošku pomôcť a na onkoscreeningy už pozývame aj nielen papierové, ale aj elektronicky. Áno. A v tomto roku sme pozvali okolo 200,000 žien na screening rakoviny krčka maternice. Tá odozva však nie je taká, ako by sme očakávali a chceli by sme dosiahnuť teda tú návštevnosť trošku vo vyšších percentách, pretože týchto screeningov na pozvanie sa zúčastnilo a teda aj absolvovalo tento screening len niečo cez 10%. A tá účasť bola ešte nižšia, keď sme pozvali naše poistenky na screening rakoviny prsníka, kedy sa vlastne zúčastnilo len 4,6%, čiže bavíme sa len o 2600 ženách. Áno. A napriek tomu vnímame, že to celé dáva zmysel, pretože aj pri takomto malom, ako keby takej menšej návštevnosti, nie je malá, ale nie je ešte úplne nedosahujeme tie čísla, ktoré sú dosiahnuté bežne v strednej Európe, a ktoré by sme chceli presne tak.
Ale napriek tomu vlastne sa podarilo možno aj zachrániť ľudské životy, pretože sa diagnostikovalo 28 prípadov rakoviny krčníka maternice a 13 prípadov rakoviny prsníka. Takže za Všeobecnú zdravotnú poisťovňu jednoznačne tieto onkoscreeningy dávajú zmysel a za nás sú to veľmi efektívne vynaložené prostriedky z verejného zdravotného poistenia. Aby som len tak možno priblížila posluchačkám, aký veľký problém máme. Z najnovších dát vyplýva, že novodiagnostikovaných schopných nádorov bolo ženám diagnostikovaných 65 000 žien. Z toho tretina tvorila, tá diagnostika odhalila ochorenie rakoviny prsníka. Cez 8 000 pacientok trpí rakovinou, novodiagnostikovanou rakovinou kože a cez 4 800 pacientok rakovinou hrubého čreva. Áno. Všeobecná zdravotná poisťovňa každým rokom vynakladá na liečbu týchto onkologických pacientok niečo takmer cez 265 miliónov eur. Takže myslím si, že by sme mali byť aj v tomto zodpovednejšie, pretože skorý záchyt ochorenia predstavuje lepšie terapeutické možnosti a lepšiu prognózu a samotné vyliečenie. Jednak hlavne to, že keď sa to zachytí v tom skorom štádiu, tak možno sa ešte ani nebavíme o tom liečení, pretože ešte stihneme ako keby možno, že nie, že potlačiť ten proces, ale predsa len aj tie nádorové ochorenia majú niekoľko štádií a iné je liečiť prvé štádium a štvrté, ktoré už je s nejakými metastázami, nechcem to tak povedať, po celom tele, ale predsa len určite tá žena má o mnoho lepšiu prognózu, keď sa zachytí to ochorenie veľmi skoro, ako keď sa zachytí v tých naozaj neskorých štádiách, kedy veľakrát vtedy to už možno tá žena cíti, že má niekde nejakú bolesť, ale veľakrát už jednoducho tá prognóza je slabá. Čiže tá prevencia je raz darmo, nie len o tých ušetrených možno miliónoch, ale hlavne teda o tom ušetrenom, nechcem povedať utrpení, ale je to utrpenie, či fyzické, či psychické, jednoducho treba sa o seba starať a treba chodiť na tie prevencie, najmä ešte, keď dávate nejakú výzvu. A ja by som teda chcela teraz skúsiť premostiť na tie nové špecifické vyšetrenia, ktoré sa možno nerobia všetkým pacientom, ale ak má poistenkyňa Všeobecnej zdravotnej poisťovne záujem, tak si môže požiadať o špecifické vyšetrenie, ktoré nám zachytáva jednotlivé genetické mutácie, ktoré môžu byť ako keby predispozíciou k vyvinutiu nádorového ochorenia. Tak možno toto nám tak približte. Nie je to možno samotné vyšetrenie, je to vlastne ako keby bonus v našom benefitnom systéme. Nebudem hovoriť o všetkých tých našich benefitoch ako takých. To si môžu naši posluchači pozrieť na našej webovej stránke, ak sú naši poistenci, tak v mobilnej aplikácii. Ale práve Všeobecná zdravotná poisťovňa ako prvá a jediná zdravotná poisťovňa prináša prelomovú prevenciu, ktorú môžu poistenci absolvovať priamo vo svojich domovoch. O čo ide? Ide o samoodberový vyšetrovací test, ktorým sa dajú získať detekovať niektoré špecifické parametre, ako je napríklad genová mutácia BRCA1, BRCA2. Nejde o onkologickú diagnostiku, ale ide o odhalenie predispozície na možné onkologické ochorenie. Čiže nehovoríme o tom, že sa stáva pri tomto vyšetrení má diagnostikovaný pacient onkologické ochorenie, ale je to ako keby tá informácia pre toho poistenca, že pozor, musím si dávať na seba väčší pozor. Taký výkričník tam proste je. Presne tak. Ďalej je možné týmto samoodberovým testom vyšetriť aj prítomnosť ľudského papilomavírusu, takzvaného HPV. Ide o mimoriadne agresívny vírus, ktorý sa prenáša kontaktom cez sliznice a tiež môže byť potenciálne spôsobiť rôzne typy rakovín, najmä teda rakoviny krčka maternice. Ano. Čo prináša naša poisťovňa je príspevok vo výške 50% na toto samoodberové vyšetrenie, ktoré sa dá vlastne online cestou objednať a tento benefit je maximálne do výšky 45 eur. Takisto naša zdravotná poisťovňa prichádza s príspevkom 30 eurami na tzv. LBC, cytologické vyšetrenie, čiže Liquid Based Cytology. Toto vyšetrenie sa robí pri preventívnych gynekologických prehliadkách, kedy vlastne štandardne sa odoberá stier z krčka maternice a pomocou tohto moderného, nebolestivého a neinvazívneho vyšetrenia je možné zistiť prítomnosť nádorových buniek na
sliznici krčka maternice už v predrakovinovom štádiu. Poistenky majú možnosť požiadať o tento príspevok od 18. roku života a to každý rok. Áno. Okrem toho vnímame aj to duševné zdravie a keď sme pri tejto onkologickej téme, tak myslím si, že nielen pre onkologického pacienta je tá niekedy cesta liečby veľmi náročná, či po fyzickej stránke, ale aj po psychickej stránke. Preto pre našich verných klientov v programe Vernosť Plus prinášame program Psycholog Plus, kedy môžu z pohodlia svojho domova plus cez online, buď online formou, alebo telefonicky skonzultovať svoj stav a môžu sa vlastne spojiť s psychológom. Som veľmi rada, že Všeobecná zdravotná poisťovňa podporila aj projekt Združenie priateľov Národného onkologického ústavu a to je Hodovabná nádej, kedy vlastne pacientky, ktoré musia podstúpiť náročnú liečbu práve v tomto ústave a prišli o vlasy, tak dostávajú zadarmo krásnu hodvábnu šatku. Vnímame to ako symbol spolupatričnosti s našimi poistenkami a nie je nám ich stav ľahostajný. V poslednom období som veľmi rada, že z verejného zdravotného poistenia sa uhrádza už aj moderná terapia práve pri onkologických ochorení rakoviny prsníka, kedy vlastne v poslednom období aj zmenou legislatívy bol umožnený vstup tejto modernej terapie. Čiže moderná onkologická liečba práve vlastne v oblasti rakoviny prsníka je už pre niektoré špecifické mutácie alebo pre niektoré špecifické nádorové ochorenia dostupnejšie ako v minulosti, ale stále máme tu ako keby nejaký dlh, ktorý je potrebné dobehnúť. Cieľom však je, aby sme sa vôbec k tejto terapii nedostali a aby sme práve preventívnymi opatreniami predchádzali týmto ochorením. Jedno z takýchto preventívnych opatrení je možno zaočkovať sa vakcínou proti HPV, čiže proti ľudskému papilomavírusu, ktorý môže potenciálne viesť k onkologickým ochoreniam, ako je rakovina krčka maternice, nosohltana, anusu, konečníka. Takže z verejného zdravotného poistenia je plne preplácaná pre deti, aj pre dievčatá, aj pre chlapcov. A to vo veku od 13 do 15 rokov života, presnejšie 14. rok života plus 365 dní. A ak by teda rodičia náhodou nestihli dať zaočkovať dieťa v tomto období, tak Všeobecná zdravotná poisťovňa prináša vo svojom benefitnom programe peňaženka Mini a Maxi príspevok na túto vakcínku a to vo veku od 15 až do 24 rokov. Čiže takou novinkou od 1. augusta je aj rozšírenie tejto populácie. Ide o trojdávkovú schému, čiže o tento príspevok si rodičia môžu požiadať už pri zakúpení vakcínky do 60 dní od zakúpenia a nemusia čakať, kým sa dajú zaočkovať všetkými týmito 3 dávkami. Jasné. To sú samé skvelé správy. A tým by sme možno, že mohli aj ukončiť to, aká dôležitá je tá prevencia, aj keď teda tá prevencia má naozaj veľmi široké pole. Možno na zopakovanie, už to začína tými preventívnymi prehliadkami u všeobecného lekára, u žien gynekologické, u mužov urologické prehliadky a možno, že sa treba aj tak trošku zamerať na to, kedy je možné v rámci nejakých medializovaných dní ako skincare alebo v rámci vozňa zdravia si dať pozrieť znamienka alebo iniciatívne sa dostaviť k dermatovenerológovi, aby nám skontroloval znamienka, keďže ako ste vraveli v tých číslach, melanómy sú na pomerne vysokých priečkách a potom teda v rámci prevencie určite je tam aj tá kapitola o očkovaní a skúste ma ešte doplniť, že by ste tak tým pacientom, maminám, ešte to psychické zdravie tam máme. Čo ešte? No za mňa jednoznačne by som apelovala na to, aby sme tú prevenciu povýšili a spravili z nej prioritu, pretože sme ženy, matky, babičky, máme nezastupiteľnú úlohu nielen v tej rodine, ale aj v celej spoločnosti a dbajme o svoje zdravie a nájdeme si ten priestor na to, aby sme tie základné parametre si dali vyšetriť, pretože budeme to opakovať stále. Skorý záchyt, lepšia prognoza. Jasné. Tak si držme palce. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli, že sme sa mohli porozprávať a verím, že si čo najviac žien a možno aj mužov z tohto rozhovoru niečo zapamätá a vezme k srdcu, aby sme zachytili čo najviac vážnych ochorení v tom úplne najprvšom štádiu. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujem krásne, majte sa pekne. Ďakujem, dovidenia.